ja by som vás po dlhšom čase opäť privítala na internom koncerte základnej umeleckej školy. Veľmi sa tešíme, že sa nám ho podarilo uskutočniť. A hneď by sme tu medzi nami mohli privítať veľkých fešákov, naše prvé číslo, klaviristov Tomáša Adamova a Matúša Martinca, ktorí vám spoločne zahrajú od Berkoviča Náš kraj. Ďalšia debutantka, a tentokrát to bude Emka Mihaliková, ktorá nám zahrá na zobcovej flaute pieseň od Lulyho, ktorú repetovať bude pani učiteľka Rachmanová. Tentokrát v podaní Viki Fridrichovej, ktorá nám zahrá Gavotu. Thank you.
teraz ďalší jig od Johana Sebastiana Bacha si vypočujeme v podaní Matúša Martinca, ktorého sme tu už videli, ale tentokrát ide teda sám. Trošku do 90. rokov a budeme mať hudbu, na ktorú sa zabávali vtedy. Nelka Suchanová nám na gitare zahrala Lambádu. Klavíry vystrieda Katka Gáborová, tá však nebude iba hrať, ale bude aj spievať, a to skladbu Atlantída od slovenského slávika Miroslava Žbírku. Yeah.
za zahratia zaspieval jedne z najkrajších slovenských piesň, podľa mňa. Teraz ju vystriedá Zuzka Slosiarová, ktorá nám zahrá na priečnej flaute Gamotu od Johana Sebastiana Bacha. Sprevádzali tedy pani Šoka Rechmanová. Číslo, tentokrát to bude duet žiačky s jej pánom učiteľom a bude to Katka Gáborová a Patrik Mlynárik a zaspievajú nám pieseň od Miroslava Špírku Čistý svet. Ten, kto má svoj čistý svet, nemusí sa báť živých slov a podlých viet, nečaká ho pád. Ten, kto lásku uveril, iným neškodí, neurobí s diablom dým, nemá dôvody. Thank you.
týmto posolstvom krásnym mať niekoho rád, odchádzať z dnešného interného koncertu. Ja chcem ešte poďakovať všetkým účinkujúcim, pretože to zvládli úžasne, na to, kedy sme mali naposledy posledné verejné vystúpenie. Chcela by som poďakovať všetkým vyučujúcim, pani učiteľke Bránickej, z ktorej kedy boli flautisti, pani učiteľke Reichmanovej, z ktorej kedy boli klaviristi, pani učiteľke Antalovej za spevácku prípravu a pánu učiteľovi Mlynárikovi a sebe za prípravu gitaristov. A taktiež chcem poďakovať aj vám za podporu vašich detí, že rozvíjate ich talent a videli ste sami, že tie deti to zvládajú úžasne. A tak vám všetkým chcem poďakovať a zaprieť ešte krásny zvyšok dňa.